Tam kúruje na hlavu, ale som taký, aký som a iný už nebudem. Trebalo by mi dať na bradu, ale keď ide o zábavu, nevím čo zo sebu. Púšťam to zvieratko ven, cez týždeň nemal som moc dobrú náladu, takže sa porobím cez víkend. Ajajaj, čo tam vzadu mi hovorí, nerob to, vieš, ak to skončí. Po 5:00 príde na radu ten jebnutý pohľad a červené oči. A keď máš partiu takú ako si ty, dopadne to ako v najhorších snoch. Berte mi telefon z ruky, nech nedávam statusy od srdca, lebo som Boh dnes. Aj keď zateká do topánok, nedojebe mi to môj spánok. Aj keď sa nedarí, aj tak je život aj užívam si ho bez prestávok.